Ahojte, varíme jedlo do 10 eur. Dnes to budú medovo-sezamové kuracie prsia s rýžou a brokolicou. Čo na to potrebujeme? Takže 500 g kuracích prs, 500 g brokolice, 200 g ryže, 2 lyžice medu, 2 lyžice sojovej omáčky, 1 strúčik cesnaku a sezamové semienka. A možno si hovoríte, že jedlo do 10 eur s medom, že med je drahý, ale použijeme iba 2 lyžice toho medu. Takže poďme na to. Najprv si ideme umyť, uvariť, preplachnúť rýžu. Solíme rýžu a dáme variť. Ďalej si dáme variť vodu na brokolicu. Nebudeme ju úplne variť, ale hodíme ju do vriacej vody, trošku ju sparíme, aby bola taká chrumkavá. Trošku osoliť, aby mala brokolica lepšiu chuť. Kým čakáme, ideme si spracovať mäso, ideme ho očistiť a nakrájať. Ako náhle nám voda vrie, pridáme brokolicu a necháme ju tam nejakých 4 až 5 minútiek. No a mäsko si ideme nakrájať na také slížiky. Mäso osolíme a okoreníme. Dáme ho na chvíľočku nabok a ideme si pripraviť omáčku, aby sme ju už mali hotovú. Pretlačíme 1 strúčik cesnaku. Pridáme 2 lyžice sojovej omáčky, 2 lyžice medu a všetko zamiešame, aby sa med a sojová omáčka spojili. Omáčku by sme mali a ideme opiecť mäsko. Sezamové semienka potom pôjdu na vrch, keď už bude mäsko upečené. Na panvicu si dáme trošku oleja. Na panvici ideme teda opiecť 500 g nakrájených kuracích prs. A opekáme z každej strany samozrejme nejaké 4, 5, 6 minút, aby boli dobre prepečené. Ak nám už mäsko chytilo farbu aj z jednej aj z druhej strany, pridáme omáčku, čo sme si predtým spravili. Necháme ten med omáčku trošku skaramelizovať, nejaké 2-3 minútky. Mäsko už iba posypeme sezamom a je hotové. Celé jedlo vyšlo 7,50 eur. Vyšli z toho 4 porcie. Je čas na ochutnávku. Koštovka. Toto vám bude chutiť, keď máte radi sladko-slanú kombináciu, pretože ten med je taký trošku skaramelizovaný, to mäsko je také slankasté, dokopy top. Brokolica trošku chrumkavá. Ja vám prajem dobrú chuť.